Čakáte na byt, do ktorého sa môžete hneď nasťahovať? Táto exkluzívna ponuka je pre tých, ktorí hľadajú priestranný 2,5-izbový byt po kompletnej rekonštrukcii. Jeho rozloha je 63 m štvorcových. Byt sa nachádza na ulici 8. mája na ideálnom 6. poschodí. Do chodby vstupujeme cez bezpečnostné dvere značky Sherlock. Nachádza sa tu stavaná skriňa s bohatým úložným priestorom a vešiaková stena. Obývacia izba je dostatočne veľká s upraveným stropom, stierkami, ozdobená benátskym štukom. Druhá izba môže slúžiť ako spálňa, hosťovská alebo detská izba. Je tu na mieru vyrobený nábytok, ktorý farebne pekne ladí k podlahe. Interiérové dvere sú moderné, so sklenenou výplňou. Kúpeľňa je s vaňou a v pohode sa tu zmestí aj práčka a umývadlo. WC je samostatné. V chodbe a v kuchyni je lesklá dlažba a v izbách plávajúca podlaha s imitáciou dubového dreva. Pod oknom je priestor na stolovanie. Smaragdová kuchynská linka je s vysokým leskom vyrobená na mieru. Súčasťou ceny sú stavané kvalitné spotrebiče. Plynová varná doska, teplovzdušná rúra, umývačka riadu, digestor. Na chodbe je zapustený priestor na chladničku. Pol izba dnes slúži ako spálňa s úložným priestorom. V celom byte sú plastové okna značky Salamander s trojsklom a s žalúziami. K bytu patrí aj pivnica. V celom byte boli vymenené elektrické rozvody, nové interiérové dvere, znížené stropy, radiátory a stierky. Bývanie vám spríjemní výhľad na krásnu zeleň, prípadne školské ihrisko. Pohľadom z okna môžete bezpečne sledovať príchod alebo odchod vašich detí zo základnej školy. Výhody: kompletná rekonštrukcia, výťah, občianska vybavenosť, tepelné rozvody v podlahe, bezpečnostné dvere, čiastočne zariadený byt. Ak vás zaujal tento krásne upravený byt, tak nám zavolajte a dohodnite si obhliadku ešte dnes.